Ejo, what's up, toto je One Day, majiteľ hashtag 4. Som nerobil som si gauč, toko sofa na týkerný vibes. Zalievam bonsai a utieram prach. Cítim sa jak bad bitch v chlopatých papučkách. Nestará sa kde chodím, že ma nevída. Netrapil s kým som aj tak sa nepridá. Je eco-friendly, hadaj na čom jazdí. 20 nás, z čoho to kurva platí. Chcem tie 3 bodky do podu, nechaj doma. Na machlice je trvá dlho ako môj rollout sledovať. Ahojte všetci, vítajte vo vlogu. Toto je táto. OK, takže práve idem zo školy. Dneska som končil nejako záhadne skorej. Asi behnem do sekaču, rozmýšľam. Poviem pre balík si jeden, akože už mi chodia jedny okuláre, ktoré som si objednal, že piatok, mali tu byť, že už včera. A stále neprišli, nechápem, čo akože kde sú. Tak dúfam, že mi dneska prídu, aj som ich mohol otvoriť, lebo sú veľmi cool. A tak idem obrúsiť hranoly, natrediť ich a zajtra skladám nové vešiaky do sekáču. Takže zatiaľ sa majte. Tak konečne som doma. Ospravedlňujte ma za bordel za mnou, ale idem vám teraz spraviť haul. Čo som teda nakúpil v tej IKEA a v Pandorfe. Kúpil som, že 13 balení takýchto vešiakov. Haribo cukriky. Takéto New Balance 99 jednotky, je to veľkosť 11, takže ak máte záujem, kľudne píšte. Toto je regál, takéto Haribo cukriky. Plech, úplne skvelý plech, úplne to dobre vyzerá, keď niečo upečiete. Takéto úložné sáčky, do toho dávam handry. To je na torty, na také proste polevy a tak. Sviečka, dám to do kabinky. Brod proste, knihkupectvo, magazín a sponzoring prosím akože. A mali fakt, že veľký výpredaj. Knives. Budete môcť vidieť ho vo vkuse, určite si ho budete môcť prečítať, popozerať. 18,50 stal. Tu stalo okolo 20, že circ. Alebo nie, okolo 12. Frame. To je proste o architektúre a tak asi. Mali mi prísť ešte jedné okuliare. Isabel Marant. Neprišli bohužiaľ ešte. Takže neviem, kedy prídu. Ale asi bude na ne haul na TikToku len. Takže ak ma nesleduješ na TikToku, _majiteľ, tam volám, s Y, takže choď mi dať okamžite follow a idem pracovať. No ok, tak práve som prišiel do sekaču, som v pracovnom, tu sa chystá nový drop a ešte o mnoho viac. Donesol som sem už aj časáky a teraz idem ofrezovať drevo a obrúsiť a opáliť takou pištolou a potom nalakovať, aby som mohol zajtra už postaviť nový stojan, ktorý bude presne tu. No ok, tak práve som už vyšiel zo sekáču. Moc sa to dneska nestihlo, stihli sme to odpíliť, keď som mám veľmi málo času a prišiel ešte aj zákazník. Teraz čakám na autobus a idem si po okuliare. Nakoniec prišli, takže čakajte unboxing. No už som aj vystúpil a akože dneska za mňa akože to počasie je dosť dobré. Normálne, že môžem v mikine behať. Ešte pred tak 3 dňami mi bola v bunde zima, keď som išiel. Teraz akože takto v mikinke, topka, už sa teším na leto. Leto bude crazy. Leto vo vkuse. No okej. Máme tu ten balík, tu mám adresku, to vám neukážem. A normálne som vám to išiel robiť na balkón, tak proste neviem sa toho slnka akože nabažiť. Nabažiť, hrozné slovo. Okej, bublinková folia, okej. Ježiš, akože dobre vyzerajú. Akože kvalitky, no, ľúbi sa mi tá kvalitka. Dáme si to dole. Vy poviete, jak mám vidieť v nich. Kokos, svedčia mi? Lebo ja sa z nich cítim teraz už fresh a ešte sa nevidím. Ja dúfam, že mi svedčia. Takže koľko z 10 napíš do komentáru. Či sa ti v nich páčim. OK, takže práve kráčam na tréning. Tak vlastne som si uvedomil, že toto je ten vlog, že keď sa dozviete, že čo robím za šport, baví ma to. Takže dneska sa to dozviete. Buďte plní očakávaní. Raz, dva, tri, štyri a spojite sa na toto. Všetko. Bože, Kájo, ty si úžasný. Videli ste, aké to bolo? Ja som taká mega hlava. David! Ešte raz poďme. No toto musíme doľadiť, lebo vyzeráte tam jak čo? No neviem, ako zemiaky, vážne, keď sa zemiak vyšala premiešať. A potom, ale ty, nie, bože, vládli si. Toto je fakt trapazová. Na túto stranu ešte. Tak. David sa super
učí a dobre tancuje na tréningoch a dáva pozor a je kreatívny a učí sa navyše. OK, tak už som po tréningu akorát prišiel. Vyzerá úplne, ale že úplne hovno, ale tak keep it real treba. Takže tento vlog akože sa mi zatiaľ veľmi páči záberovo. Ak sa páči aj tebe, tak určite like, comment, share a také veci. Bol by som to veľmi rád. Ale budem to robiť, aj keď tu bude 0 lajkov. Proste, lebo majiteľ. Proste majiteľ things only. Chápeš? OK, tak finally som prišiel domov, kúpil som babke takúto rúžu. A ešte 3 takéto, neviem ani, jak sa volá. Takto, keďže babka vie na dome, sa to môže pekne zasadiť. Tu to poviem, viac spraví radosť než kytica. Kúpil som si, že Amate, je to celé od hliny. Kúpil som si, že Amate, je to veľmi dobrý matečaj, prevahu v Kauflande a majú ho v chladničkách, takže by ste ho nevedeli nájsť, tak ho majú v chladničkách, nie medzi regálmi. A kúpil som, že som to našla, lebo to mi chýbalo. Osprchujem sa, umyjem riad a ideme na butter chicken. Som veľmi zvedavý, lebo musím sa priznať, asi som dal viac korení, než som mal, lebo ja som myslel, že všetky tie korenia, ktoré boli tam písané, že idú hneď do toho mäsa na marinovanie. Ale oni asi idú do celého receptu. A akože ja to urobím, ja to nejako vymyslím, že to bude dobré. Nejako to, že nebudem môcť koreniť tú omáčku a pekne to z toho mäsa bude dosť korenené a slané. Nechať sa prekvapiť, určite to ale bude vyzerať esteticky dobre podľa mňa, takže to je to čo najdôležitejšie, lebo prvé ide čo? Oči. OK, takže idem si teraz ošúpať cibulu, cesnak a zázvor a potom idem orestovať mäso. OK, takže práve si idem orestovať mäso. To vyzerá akože dosť fajn. Len dúfam, že som to neprehnal s tými koreninami. Držte palce, že nie. Fakt nie. Fakt som to určite neprehnal. Mäso ready. Idem spraviť rýchlo rýžu a idem vám ukázať, ako sa robí tá omáčka k tomu. OK, tak tu sa mi restuje cibulka so škoricou. To mám korene nachystané. Takéto rajčiny tam budem dávať. Tak nedávam teraz až toľko toho korenia. Ale akože ochutnal som to mäso a je úplne v pohode. Lebo ja som ho robil viac asi určite, než pol kila. Takže toto si orestujeme, hodíme tam korenie, cesnak, zázvor a hodíme tam tie paradajky. A potom to necháme tak 10 minút ešte, nech sa to varí. Vyberme škoricu a celé to rozmixujeme mixerom. A veď to vám už ukážem. Takže mám to tu hodené. Ja som si ešte takto vyplachol trocha tú konzervu. A vylejem tam takto vodu, nech sa to pekne zredukuje a bude to úplná topka. OK, tak sa nám to zredukovalo, teraz vytiahnem škoricu a rozmixujem to. OK, je to ready, idem to nastalovať, tu mám koriandrík, čerstvý, ale styling uvidíte až finálny, jak to vyzerá, lebo majiteľ sa s tým musí pohrať proste a nemôžete vedieť moje tajné triky. Takže vyzerá to pôvodne, nie je to úplne majstrovské dielo, aké majiteľ väčšinou dáva. To si zoberieme kúsok toho mäsa aj. Tak toto je po piči. Ale mám pravdu povedať. Troška, a fakt, že troška, som rozvaril rýžu, ale tá omáčka, to mäso. No OK, takže toto je outro. Som rád, že si to dopozeral až sem. Ak sa tento vlog páčil, už si počul, čo máš urobiť. A vidíme sa o One Day with Majiteľ #5. Zatiaľ sa maj a prídi do vkusu. Čau.